Ahojte, a dnes je to také menšie videjko, ale skončil mi Star Rider, ako vidíte, a no, aby som pravdu povedala, doteraz som mala SSO ako len na Redeem kódoch. Kúpila mi ho iba jedna moja kamarátka, no. A ako ja som si chcela kúpiť Star Ridera, ale ja keď som si ho kúpila, no proste som si ho nekúpila, ono mi to, no, ja keď som si kúpila to, tak mne sa ukázalo potom na kúpe, že táto platba sa pokazila, že to nevyšlo, že proste sa nejako, no proste to nevyšlo, no. A ja som tomu nechápala, však všetko sme tam robili tak, ako nám povedali. A viete, chcela som vás ako poprosiť o pomoc, že vy aj keď si kupujete Star Ridera, určite si ho niekto kupuje ako cez kartu, takže keby bol taký milý, tak by do komentárov mohol napísať a nechám v popise, ako budete mať. No proste hen tak. A strašne by som chcela, že či by mi niekto teda pomohol. Ja už som z toho na nervy, to sa proste nedá. Ja som skúšala aj cez kredit, ale nám to cez kredit nejde, ale proste Slováci to musia kupovať len cez kartu, určite to všetci chápete. A chcela som vás požiadať o pomoc, tak ak by niekto vedel, tak sa prosím ozvite v komentároch. Tak ďakujem za pozretie a ešte by som chcela poďakovať za tých 18 odberateľov, je to fakt úžasné, no. Sice toto je také videjko, ale zase fakt sa vám chcem poďakovať. Tak super, pokračujte v tom. Ďakujem a ahojte!